Ponorme sa spoločne do jedného z najmocnejších cvičení. Začíname. Naša fyzická forma zaniká. Už neexistuje. Prichádza chvíľa, keď zanikajú aj všetky myšlienkové formy. No naša božská podstata je tu. Žiarivá, plná vedomia. Nič skutočné nikdy nezaniklo. Iba mená, formy a ilúzie. Na tejto hlbokej úrovni sa súcit stáva liečivým. V tom najširšom slova zmysle. V tomto stave je náš liečivý vplyv založený predovšetkým na našom bytí, nie na našom konaní. Každého, s kým sa stretneme, sa ho dotkne naša prítomnosť a ovplyvní ho pokoj, ktorý vyžarujeme. Či si to uvedomí alebo nie, keď sme plne prítomní a ľudia okolo nás sa správajú nevedome, nemáme potrebu na to reagovať, takže ich konaniu neprisudzujeme žiadnu realitu. Náš pokoj je taký nesmierny a hlboký, že všetko ostatné sa v ňom rozplynie, ako by to ani nikdy neexistovalo. Karmický cyklus akcie a reakcie sa prerušil. Zvieratá, stromy a kvety pociťujú náš pokoj a reagujú naň. Učíme vlastným bytím, prejavovaním nášho božského pokoja. Stávame sa svetlom sveta, emanáciou čistého vedomia. A tak odstraňujeme utrpenie na príčinnej úrovni. Odstraňujeme zo sveta nevedomie. Nahrávka inšpirovaná Eckhartom Tollem. Klikni na tlačidlo odoberať a zapni si zvonček. Budujeme to spolu. Ponorme sa spoločne do jedného z najmocnejších cvičení. Začíname. Naša fyzická forma zaniká. Už neexistuje. Prichádza chvíľa, keď zanikajú aj všetky myšlienkové formy. No naša božská podstata